Meditácia Ľubomíra Stančeka. Neboj sa. Koho a čoho sa bojíme? Deti tmy a zlých ľudí. Dospelí zlých ľudí i svojich chýb. Okrem toho sa bojíme choroby, neúspechu, straty zamestnania, staroby, smrti. Mnohí sa boja o svoj život, úsporie majetok. Spomínam si na ženu, matku, ktorá 6 mesiacov ležala s rizikovým tehotenstvom. Veľmi sa bála o svoje dieťa, hoci doma už mala 4 deti. Poznám otca, ktorý keď je mimo rodiny, každý večer aspoň na chvíľu zavolá, aby vedel, čo je s jeho rodinou. Nie je strach ako strach. História strachu siaha k udalosti hriechu Adama a Evy. Skryli sa pred Pánom Bohom v raji. Genéza hriechu na konci hovorí o opodstatnení strachu. Keď Ježiša učeníci videli kráčať po mori, vzrušení vraveli: Mátoha! A od strachu vykríkli. Ale Ježiš sa im hneď prihovoril: Schopte sa! To som ja! Nebojte sa! Ježiš naliehal, aby učeníci čo najskôr odišli z mesta, kde sa uskutočnilo zázračné nasýtenie zástupu 5 chlebmi a 2 rybami. A vedel prečo. Zástup si bezpracné nasýtenie rýchlo uvedomil a chceli Ježiša urobiť kráľom, čo by im najviac vyhovovalo. Ježiš sa obáva o učeníkov, že by pod vplyvom zázraku a myšlienky o pozemskom mesiášovi sa mohli dostať do nedobrého nadšenia. Ježišov odchod do ticha modlitby je známy, ako na konci dňa sa s otcom stretol v modlitbe. Ježiš pripravuje učeníkom novú skúsenosť viery. Človek sa často ocitne v situácii, keď Ježiš je neviditeľný. Je to lekcia dôvery k neviditeľnému Bohu. Ježiš neviditeľný a predsa blízky. Hoci väčšina z apoštolov sú rybári, tým viac zaváži situácia, v ktorej sa ocitnú. Uprostred mora sami, v noci, búrke, vo vetre s veľkými vlnami. Nemá to vyvolať strach, vedomie nebezpečenstva? Nie je tejto situácii podobný život kresťanov? Do srdc sa vkráda úzkosť, strach a nepokoj. Kresťan nie je oslobodený, uchránený od obáv a smrteľných úzkostí o svet. Keď sa kresťan ocitne v akýchkoľvek ťažkostiach, skúškach, ohrození, hoci verí, že Boh o všetkom vie, musí urobiť všetko, čo je v jeho sile. Boh môže poslať pomoc, dať pomoc, poskytnúť záchranu, živiť nádej. Kresťan však nikdy nesmie si robiť nárok na bezbolestný priebeh svojho pozemského života. Preto aj kresťan trpí, má strach, bojí sa o pravé hodnoty tela a ducha. Učeníci boli tvrdí muži, boli rybári, robili všetko pre svoju záchranu. Ako ľudia mohli nadobudnúť presvedčenie, že Ježiš je od nich ďaleko. Často až neskôr, aj po tragických udalostiach, si uvedomujeme, že Boh má právo mlčať v núdzi človeka. Človek sa osvedčuje aj v situáciách, keď ide o všetko. Aj keď človek prichádza o život, nie je to najväčšia tragédia. Správanie je primerané vnútru človeka. Rovnako podlieha tlaku prostredia, stavu situácie, duch však vie zvíťaziť nad telom. Dá sa hovoriť o strachu u všetkých, ale medzi strachom a strachom je rozdiel. Život kresťana je život viery. Viera sa prejavuje rôzne. Vo viere sa iným spôsobom prejavuje skúsenosť s Kristom v núdzi i tiesni. Viera a strach majú gradáciu i úpadok. Príslovie hovorí, keď je núdza najväčšia, pomoc Božia najbližšia.
To si uvedomujú i tí, čo neveria v Boha. Boženku ju prosia, sľubujú. Kde už všetko zlyhalo, často prichádza záchrana. Keď človek v strachu volá má toha, prichádza odpoveď. Schopte sa. To som ja. Nebojte sa. Nič sa nemôže postaviť proti sile Boha, jedine človek svojim non serviam. Nebudem slúžiť. Božie cesty sú pre človeka nepochopiteľné. Boh aj v najťažších skúškach i v zomieraní stojí pri človeku. Nebo a zem sa pominú, ale slovo Boha sa nepominie. Boh stvoril človeka, aby žil večne. Človek má myslieť na svoju dušu. Nemôžeme odsúdiť nikoho, kto v ťažkých situáciách i smrti volá k Bohu, odprosuje Boha, zmieruje sa s Bohom. Je to dar, keď človek v núdzi vidí Boha. Situácie ohrozenia otvárajú oči tela, že si človek uvedomuje hodnotu sveta, ale otvárajú sa aj oči duše. Viera znamená ísť ku Kristovi. Viera je riziko. Viera nie je skok do tmy, riziko neistoty. Peter nejde do neistoty. Ide predsa k Ježišovi. Ježiš ho volá. Tma sa trhá. Ježiš právom žiada odpútať sa od svojej lodičky, doteraz žitého spôsobu života, ľudí, postojov, názorov, vzťahov. Viera vždy znamená odpútanie. Boh sa stáva jedinou istotou. Každá iná istota musí ustúpiť. Ježišove poď ešte nie je výhrou. Návrat späť k starému životu, jeho hodnotám, je veľmi silný, zvádza, spochybňuje konverziu. Nie sa čo čudovať, že po čase a zdá aj krátkom, znova sa stráca pôda pod nohami, zdravotný stav sa zhoršuje, opúšťajú sily a zostáva volanie Petra. Pane, zachráň ma. Láska Boha je neporovnateľná s ľudským hriechom. Boh pomáha. Aj keď spravodlivý Boh musí povedať, maloverný, prečo si pochyboval? Zdanlivé ticho, pohoda, návrat zdravia, úspech, vedia spraviť svoje i pomýliť. V jednom okresnom mestečku žila na prvý pohľad celkom obyčajná žena. Mala však jednu výnimočnú schopnosť. Dokázala nenápadne vstúpiť do života iných ľudí a zmeniť ich k lepšiemu. Zdalo sa, že je vždy tam, kde treba pomôcť. Vedela povedať správne slová tým, ktorí sa nevedeli rozhodnúť. Dokázala nenápadne povzbudiť deti, keď ich sklamanie pripravilo o odvahu. Dokázala spoznať pravé dôvody napätia v rodine, na pracovisku. A dokázala na ne nájsť liek. A pri tom všetkom dokázala ostať nenápadná, celkom obyčajná. Keď miestny denník koncom roka vyhlásil anketu o ženu roka ich mesta, jej dcéra sa rozhodla, že ju bude nominovať. Keď sa o tom dozvedela táto žena, veľmi milo sa jej to dotklo. No svojej dcére povedala: Ďakujem. Veľmi si to cením. Ale nemyslím si, že ja by som bola tá správna kandidátka. Veď ja nerobím nič zvláštne. Robím iba to, čo ma naučila moja matka. Keď konverzia k Bohu nie je rozhodná, pravá, môže spraviť mnoho zla, zdanlivý nepokoj, ticho. Amen.